zober. Pod nožičkami. Ukáž, ukáž. Máš? Dobre. Choď, môžeš dať kušantál. Tu máš pekné videá, čo Marik mali. Ďalšia, no pozor, nezabij sa pri tom. Pod nožičkami. Ne za krk. Tak. Máš, dobre. Pozor na šantál, nestup. Teraz sa za chvíľku postavíš na to, uvidíš. No jasno. Keď tam budú všetci vtedy. Máš? Ukáž. Dobre. Môžeš ísť. No, ty sú. Ešte tu mám jedno pri nohe. A ešte tu je jeden. Tuto. Mikuško, tu je, aha. Dole. No, zober. Ale pozor, pod nožičkami. No, dobre, myslím pod druhými, ale nevadí. Ukáž, máš? Ukáž? Dobre. Nemáš to naopak? Otočí, tak, šikovný. Dobre, jednotka, utekaj do čanta, bez. A daj hore ruky a zatlieskaj. Dobre, šikovný. Aj môžeš si dať čuču za dobrú odvedenú prácu. No, čo to je? Čau.